Veľa ľudí si môže myslieť, že bielenie poškodzuje zubnú sklovinu. Našťastie to tak nie je. Pokiaľ bielenie prenecháte odborníkovi, zubnému lekárovi alebo dentálnej hygienistke, nejakému poškodeniu sa môžete úplne vyhnúť. Citlivosť zubov môže byť nejakým vedľajším nežiaducím efektom toho bielenia zubov. Samozrejme, môžeme s tým niečo vymyslieť. Ak máte zuby citlivé, môžete použiť nejaké pasty, krémy alebo ústne vody, ktoré túto citlivosť znížia. Samozrejme, že vám zuby vyčistí lepšie tvrdší kartáček ako ten mäkký, ale rovnako dobré máme obmyslí zubnú sklovinu. A to nechceme. Skúste preto zvoliť radšej kartáček, ktorý je jemnejší alebo stredne tvrdý, aby ste šetrili svoje zuby, ale aj svoje ďasné. Krvácanie ďasien nie je znakom zdravých ďasien. V praxi dentálnej hygieny sa najčastejšie stretávam s tým, že ďasná krvácajú kvôli nedostatočne vyčistenému zubnému plachu. Preto skúste zuby poriadne čistiť klasickým kartáčkom aj tým medzisobným kartáčkom, prípadne sa poradte so svojím zubným lekárom alebo dentálnou hygienistkou.